Nie, ale mi tak proste došlo, že rozprávam v tvojej prítomnosti o iných ženách. Ahojte, milí priatelia Veri Veri. Vítam vás pri prvom dieli relácie Varíme z Veri. Nie varíme z Veri, ale varíme s Veri. Prvým hosťom je veľmi dobrý kuchár a veľmi dobrý manžel Matej Cifra. Dobrý deň. Dobrý deň prajem, ďakujem veľmi pekne za pozvanie do tejto exkluzívnej show. Zvažoval som vôbec, že či mám prísť, lebo toto je vlastne pilotný diel, tak ja zvyčajne chodím už na také, vieš, zabehnuté shows, ale tak budem sa snažiť to podporiť nejak svojim umením. Čo budeme variť? To je asi základná otázka. Aby som v krátkosti povedala koncept, mnohí ľudia ste možno niekde zachytili, že nie som úplne najlepší kuchár, akože som veľmi dobrý kuchár, ale nie som úplne že top kuchár. Takže budem si pozývať rôznych ľudí, ako je tento človek, ale aj ďalší iní, a budú ma učiť variť niečo, čo si myslia, že oni varia dobre. Takže Matej, čo to bude u teba? Vieš, čo je to niečo, čo možno videli tvoji kamaráti aj na tvojom Instagrame, prípadne na mojom, možno niekedy aj v nejakom mojom vlogu, lebo je to Vyber mi toť tofu. Prosím ťa. Vyberiem toť tofu. A ja zatiaľ poviem, že vo co kráči, je to v podstate taký nejaký akože mix nejakej zeleniny a tofu. Všetko nahádžeme do tejto panvice, trošku to promícháme, trošku to povaríme a potom to skombinujeme s rýžou. Viac teraz na úvod neprezradím, lebo neviem, že ako by som to mal nazvať, jak sa to volá. Je to tajomstvo našej kuchyne. Počkaj, to má Magalova. Tak je to tajomstvo našej spálne. To má Rocco Siffredi zas. Dobre, čo potrebujeme? No, máme takéto balenie tofu. Čiže dve balenia tofu. Tak, máme môj obľúbený koriander. Very importante. Máme takúto papriku. Máme pozor, tu musíme ukázať ešte. Máme takéto chili. Máme... Cibuľu? Cibuľa, máme cesnak, máme takéto hríbiky. A toto je čo? Toto sú sojové klíčky. To sú sojové klíčky, tu máme nejaký olej. Uh-huh, toto olivový. Je sol a toto tu je máme panvica. Sol. Toto je panvica a toto je šéfkuchár. Dobre, a ty si čo kedy naposledy uvaril? Okrem tohto. Vieš čo? Ešte viem takú karfiolovú pizzu, takže keď ma ešte raz pozveš, tak spravím karfiolovú pizzu. No, znie to veľmi lákavo, ale je to naozaj dobré. A to sú jediné dva recepty, ktoré vieš? Tak robil som si ako na internáte, sme si robili... Ty si nikdy nebol na internáte. No nebol si na internáte, ale býval si od 18 rokov sám, áno. Za vše spomeňme, v byte po detkovi s tvojim bratrancom Adamom. Tak čo ste varili si tam? Vieš čo, my sme si robili takéže brinzové halušky z osáčku, to bolo tak akože... Brinzové halušky z osáčku. No, tak to zarobíš len... To už mám žlčníkový záchvat, len si na to spomeniem. Ale nebolo to zlé, lebo ťa to tak ako zasítilo a bolo to v pohode a mohol si sa venovať štúdiu, lebo ja som sa venoval fakt 8 rokov štúdiu. To bolo ešte to obdobie, keď si mal dlhé vlasy a fajčil si cigarety a pripadal si ako Voltaire? No, trošku hej. Ale inak vtedy podľa mňa by som ťa nesmierne priťahoval. A nesmrdel si trošku? Smrdel. Od Spart. Ty kokos, vtedy ešte nefungovali žiadne ani objednávky, ani nič také, vieš. Ale bolo... pizza sa dala vtedy objednať, nie? Vieš čo? Ako joj, že... to ešte aj. Nie, ale zober si, 65. Ja som mal 18 rokov, no. Tak to je 20 rokov dozadu, 21. To znamená, že to zase akože nebolo, nehemžilo sa to tu na nejakými úplne... To ja som mala 9, nie. 20 rokov dozadu som mala 10. No, tak to už som ťa mal v radare. Dobre, ideme na cesnak. Tak spravím si. Môj muž je inak špecifický tým, že on cesnak, on nikdy nepoužíva ten cesnakotlač, ale on to vždy krája takto. Aha. Čiže, dobre. Čiže preto sú také skôr väčšie tie kúsky a možno že citeľnejšie. Čiže ak nemáte radi cesnak, tak použite ten cesnakotlač, uh-huh. Aby ste ho až tak veľmi necítili. Lebo tu mi verte, že tu odplašíme všetkých upírov. A rozmýšľate možno teraz nad tým, že kto objavil cesnakotlač. Je to veľmi správne Gutenberg, len sa o tom vôbec nehovorí. A potom, keď si chcel, že babu očariť, tak si ju nepozýval niekedy do bytu, že prídi na kus reči, na kus stejčíku a na vínko a potom na nejaké ošahávačky? Vieš čo, u mňa to bolo rovno ošahávačky už ako vo výťahu. Ja som nejak akože nevaril. Vieš čo, nie, nebol som úplne tento typ, ale pamätám si, keď som akože babu pozval. Mám ti nejak pomôcť? Nie, ale mi tak proste došlo, že rozprávam v tvojej prítomnosti o iných ženách. Som zasekla o mikrofón. Takže rovno si išiel na vec, hej, žiadne? Nie, rovno na vec. Ja si pamätám, keď som čajočku prvýkrát zobral do reštaurácie. A kam? To bola čínska reštaurácia Jasmín. Uh-huh. To bolo, vieš, kde? Na Židovskej.
A ona ešte existuje? No ona existuje, to je podľa mňa najstaršia čínska reštaurácia v Bratislave. A to som bol fakt hrý, pamätám si, že účet bol 6 kg. 600 korún slovenských, to je nejakých 20 eur teraz. No. A to je dosť. No a to bolo také, že som to zacvakal a si hovorím, že ty kokos, že... I made it. Asi som to dokázal. A potom aspoň bola povolnejšia? Vieš čo, nie, my sme sa tak akože kamošili, že to bolo také ako, to bolo také hamblivé. Tak si na ňu vyhodil 600 korún a... No, no vidíš. A koľko som vyhodil na teba peňazí? O trošku viac ako 600 korún. Ale zase aj o trošku viac som mal ošahávačiek, to je zase pravda. Tento recept, aby sme sa vrátili k tomu, je veľmi jednoduchý. Je to recept našich starých materí, našich tajských starých materí. Našich vegánskych tajských starých materí. Ale reálne akože kecáme okolo toho, ale dá sa to oveľa rýchlejšie spraviť. Nie je to nič také, čo by nikto nedokázal a nie je to ani brutálne chutné. Je to brutálne chutné, je to veľmi jednoduché, je to také, môj otec volá takéto recepty, že dajú sa jesť aj po operácii žalúdka, lebo vtedy musíte mať veľmi takú jemnú stravu kašovitého charakteru, taká je väčšinou strava, ktorá mne chutí, aj keď teraz mám obdobie, kedy mi chutí aj všeličo iné, ale o tom niekedy inokedy. No. No a teraz dáme teda olej do panvice. OK. A teraz tam šupneš tie hrybiky rovno, či najprv dáme cibulku? Nechám to zhruba zohriať... Zatiaľ je to len 500 stupňov. Nechám to trošku zohriať. Dáme tam cibulku, dáme tam cesnak, dáme tam toto. Trošku to podusíme, nech sa to trošku pustí, lebo toto pustí takú akože šťavu, sa to zmenší. Nakrájeme to tofu, šibneme to tam a zober potom, mi zoberieš ešte z chladničky to rýžové alebo nejaké kokosové mlieko. To a to spraví. Si povedal, že to treba tam dať? Nie, to som nepovedal, ale postupne všetko. No tak toto je pilotný diel, no tak... Nemáme všetky ingrediencie hneď pripravené. Tak, nakrájená cibulka, nakrájený cesnak ide teraz sem. Možno som trošku aj to prehnal s tou cibuľou, ale my máme radi cibuľu. Cibuľa je zdravá. Tak, cibuľa, cesnak. Tu máme klíč. Dobre. A máš aj nejakú techniku miešania? Áno. Vždy musíš miešať proti smeru hodinových ručičiek, pretože energia, ktorá ide z tej cibule aj z toho cesnaku, v podstate potrebuje sa zavíriť a tým pádom, keď to robíš proti, tak extrahuješ z toho extraordinárne súčasti. A ty si pamätáš, čo si mi neprvé navaril? Tebe, čo som prvé navaril? No, lebo ja som na tým dnes rozmýšľala. Viem, čo som ti prvé namaľoval. Namaľoval? Čo si mi namaľoval? Štecom lásky. Neviem, čo som ti navaril prvé. Vieš, čo si mi varil, keď sme spolu chodívali behať a išli sme behať prvý devín Bratislava. Uh-huh. A ja som prvýkrát išla taký dlhší beh, čo je 11,6 kilometra. Uh-huh. Tak sme deň predtým si varil cestoviny celozrné s takouto paradajkovou omáčkou z konzervy a s feta syrom. A to je inak jedlo, ktoré si varíme dodnes. Ešte aj to vieme veľmi dobre navariť, takže... Ja, vyber mi prosím ťa ešte zo skrine, kde máme všetky tie korenia. Áno. Dobre, prosím, to je... Trošku to posolíme, aj z toho dôvodu, že tie hríbiky tiež trošku pustia proste viac šťavy. A mamina vám čo varila, keď ste boli malí? Veď vy ste boli traja chalani, medzi vami malé rozdiely, vás bolo hrozné podľa mňa živiť. My sme... Nám mamina nevarila. Pozdravujeme Anku Cifrovú. Nie, moja mamina, fantasticky, ja si pamätám, keď prišlo takáže móda, že Čína. Hej? Dobre, nakrájem toto tofu teraz a šibneme to tam. Čo ťa najviac prekvapilo, čo si u nás napríklad v našej rodine jedol a dovtedy si to nejedol? Ježiš, oni na Vianoce kombinujú detviansky a východniarsky, a nie, detviansky, počkaj, nie, detviansky. Kombinujú Žiar nad Hronom s východným Slovenskom. Áno, stredoslovenský zvyk z východoslovenského. Tak, to znamená, že napríklad oni si dajú, spravia kapustnicu, ktorá je bielej farby. So smotanou, ale bez mesa. Tak. A dajú si normálne do hlbokého taniera si dajú tú zemiakovú fučku, tú zemiakovú kašu a zalejú to tou polievkou a tak jedia polievku. A vlastne... Kapustnicu. Kapustnicu. A jedna časť tej polievky je teda z východného Slovenska a druhá je zo Žiaru nad Hronom. Takže celkom taká zaujímavá kombinácia, by som povedal. No ono fakt je, že moja mama je zo stredného Slovenska, zo Žiaru nad Hronom a oni vždy jedli šošovicu na Vianoce. Ale môj otec ako je pôvodom, teda jeho otec je z Detvy a mama je z východu, z Lastomíra.
a oni mali vždy kapustnicu a dávali si tieto zemiaky, túto fučku kašu do tej kapustnice a zvyk môjho otca v tomto prevládol a teda máme takúto veľmi čudnú kapustnicu, ktorá je ale veľmi chutná, inak skúste to. Veľa ľudí, ktorí to ochutnajú u nás, tak sú z toho celkom príjemne prekvapení. Že také niečo sa vôbec dá kombinovať. No, takže a čo teda máš rád, keď Jana varí? No, vieš čo, asi keď zodvihneš telefón a objednáme si niečo. Dobre, už to vyzerá celkom podľa mňa schopne. Už to vyzerá tak, že sa to dá normálne jesť. No a keďže Veri je dosť intenzívne aj o knihách. Povedz. Tak ty napríklad čo rád čítaš? No, vieš čo, rád čítam napríklad biografické filmy. Rád čítam akože biografické knižky, kde je nejaká success story napríklad. Že, po slovensky hovorme. Jasné, že je to napríklad príbeh úspešného niekoho alebo niečo také. To ma celkom baví. Za ostatnú dobu som prečítal takých knižiek viac, ale čítam veľmi málo. Mal by som oveľa viac čítať. Len teraz ma trošku ma vyrušuješ teraz. Potrebujem... Ja sa bojím, že toto mandlové je sladké. Ale nie je to sladké, veď to ochutnaj. Dobre. To je mandlová smotana, teda trošku hustejšia ako mandlové mlieko. OK. Asi je to sladké, lebo je tam agavový sirup. Čakaj, dám to sem takto. Uh-huh. Neviem, že či to spotrebujeme všetko. Daj tam všetko, ja mám rada, keď je veľa kličkov. Ja mám rada, keď je všetkého strašne veľa. Hodili sme tam ešte sojové kličky. Teraz tam vlastne dáme možno trošku tohto chili. Je to len taká úplne, že malá paprička, hej, čo Verča hneď skomentovala, že jej to si podľa seba kupoval. Fakt vtipné. Ja skomentovala som to tak, ale... Tak, dobre, tak v mojej hlave, lebo v mojej hlave sa deje veľmi veľa vecí. Ja by som veľmi nechcela byť v tvojej hlave. V tvojej hlave je podľa mňa taká opica, ktorá tak trieska na taký gong. Presne, to som čakal, že povieš. Akú najväčšiu blbosť si urobil, keď si bol malý? Ježiš Maria. Povedal som môjmu bratovi pamätnú vetu. On bol totiž na korčuliach, kolieskovi, hovorí, to je v pohode, Tomáš, to nie je vôbec strmý kopec. A neviem, že mal obe ruky zlomené. Myslím si, že jednu len, takže bolo to akože relatívne v pohode. Toto je tiež inak dobrá súčasť našej kuchyne. Kupujeme to tu dole v potravinách, je to že yellow curry paste, to znamená, že žltá curry pasta. Prvý som to povedal. Toľko, koľko chcete, aby to bolo štiplavé, hej? Nešupnite to tam celé. Nie. Môj muž nezvláda úplne štiplavé, takže... Mne sa z toho otvára zadok. Takže ak sa vám zo štiplavého otvára zadok, ako Matejovi, no, tak menej, hej? A za čo najviac obdivuješ svojich rodičov? No, za to, že sa popasovali s nami tromi, ako s chalanmi, ktorí sú také, ako podľa môjho názoru, silné individuality. Kto je z vás podľa teba najčudnejší? Najčudnejší budem asi pravdepodobne ja. Lebo? Lebo som asi z mojich dvoch bratov najviac kvázi umelecký. Ja sa sám seba nepovažujem za umelca vôbec, ale som najviac umelecký ja, ako keby ladený, švihnutý. Myslím si, že som najemocionálnejší v zmysle verejného tlmočenia nejakých svojich emócií alebo také niečo, že moji obidvaja bratia sú emocionálni, ale dokážu si to držať viac tak ako... V sebe a nie sú takí hluční ohľadne toho. Ale neviem, mám taký pocit, že čím som starší, tak tým som možno aj uzavretejší. Inak začína to veľmi dobre chutiť. A ako teda tam figuruje to sladké mlieko? Vieš čo, podľa mňa úplne v pohode. Uh-huh. Ja by som dala ešte trošku soli a trošku štiplavého. Alebo trošku možno z týchto našich. Ja som myslel, že už je to dobré. No nie. V Dubaji je taký ten šéf-kuchár, či kde, ktorý takto nejak... Pozor, lebo mi to budem vysávať potom. To čerta. On sa ale trafí na rozdiel od teba do... Ešte pre mňa je dôležité, že som sa raz trafil. Akú techniku tvojich rodičov pri výchove by si chcel aplikovať aj pri výchove tvojho dieťaťa raz? Chcem, aby naše spoločné dieťa bolo vychovávané princípom samostatnosti, princípom disciplíny, princípom toho, že som si vedomý svojich činov a budem za ne píkať v prípade, že budú nejakým spôsobom akože zlé a tak ďalej a tak ďalej. Že napríklad náš otec používal také pravidlo, že upozorním ťa dvakrát a na tretíkrát prídem a strelím ti za ucho. Ja si pamätám jednu situáciu, a ktorú som si naozaj zapamätal akože ako malé dieťa, že môj brat robil to, že keď mal ovládačku od televízora, tak on sedel, Jano. Takzvaný pilot. Tak Jano sedel, pozeral telku a robil toto.
on to takto hryzol a prišiel otec a povedal mu, že Janko, toto sa nehryzie, prídem ešte dvakrát a potom prídem tretíkrát a udriem ti. A Janko, jasné, po chvíľke, že... Janko, varoval som ťa, takto prišiel dvakrát a jednoducho tom prišiel, to, aby si neobližil, mu to zobral a pš. A Jano odvtedy proste to prestal robiť. A dnes má pred 40-tkou a nehryzie ovládač, takže zjavne je to technika, ktorá sa dá používať. Takže ale som videl, že otec jednoducho splnil to, čo slúbil a spravil to, čo povedal, takže som ho bral akože za slovo. A báli ste sa ho? Báli sme sa, jasné. A mami ste sa báli? Lebo vaša mama je taká, že 1,50 m, ale tá má energie a síly aj za dvoch basketbalistov. No tak Napoleon, vieš, bol tiež malý. Mami sme sa nikdy nebáli. Inak dosť mi pripomína tvoja mama Napoleona. Však? Buď Hobita, alebo Napoleona. Ja ti dám takého Hobita, že... On je super, Anka je perfektná, inak to vôbec vtipy o svokrach nefungujú v tomto. Mm-mm. Ale... Vieš, na čo má svokra dva zuby? Áno, aby jeden ju bolel a druhý čo? Super, že si pointu povedala nakoniec. Verča nevie, prosím ťa, spravte rubriku Veri nevie rozprávať vtipy, lebo ona začne rozprávať vtip, že to je tvoj systém, že a idú dve staré babky. idú dve. Verím, a čo je na tom smiešne? No len ja už viem, čo ide. To je jej akože systém rozprávania vtipov. No. Takže musíš povedať, že jeden... ktorým ti otvára pivo, hej, lebo for graduje a potom to zakrňa a druhý, aby ju bolel, drž, vieš. Rozmýšľam, dám do toho ešte tú papriku, nech to vyzerá trošku akože... Také farebné. Lebo už finišujeme a už si povedal, že ako prílohu k tomu jedávame väčšinou naturálnu rýžu? Vieš, môžeš ten box, neviem, kde je ten box. Ja som kúpil dnes nejakú, ale neviem, ty si chcela čiernu rýžu? Nie, ja som chcela celozrnú. Alebo teda naturálnu. V zásade aj biela rýža jasmínová je napríklad v poriadku, alebo bazmati rýža, ale ja mám radšej naturálnu rýžu odjak živa, alebo teda odkedy to nejakým spôsobom jedávam. No odkedy si Číňanka. Áno, odkedy som objavila moje čínske korene. Aby sme to úplne dokončili, tak by som to teraz na chvíľku zakryl, nech sa to... Prepáč, že ti do toho inak zasahujem, bo ja toto považujem za taký náš recept. Áno. Nech sa to trošku podusí. Fakt, akože nechcem, aby teraz v komentároch ťa nejak, ježiš, čo je toto za strava, alebo tak. Je to jednoduché, je to relatívne rýchle. Myslím si, že sa to dá zvládnuť za aj málo peňazí. Hej, že to nie je nejaký drahý recept, ani nič také. Dáme k tomu rýžu a je to vybavené. Toto by som podusil ešte, čo ja viem, 10 minút a máme to vybavené. Dobre. Čo by si chcela odkazať sledovateľom Veri? Aby samozrejme, že sledovali aj môj kanál Saifa. Samozrejme, link je dole v popise. Robím také vlogy, robím level lama. Myslím si, že si to určite, ako ak ste to náhodou ešte neobjavili, tak to určite objavte. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Ďakujem ti veľmi pekne, že si tu bol. A to je celé? No ešte to naranžujeme na tanier, keď to bude hotové, ale ešte nejakých 10 minút tomu dáme. Dobre, okej. Okay. Ako to vyzerá? Vyzerá to výborne, počkali sme 10, 12, 13 minút a v podstate ako je to hotové. No ono to nevyzerá úplne lákavo, alebo... Vyzerá ako keby to už niektorá zjedol. No a tu nevenovali sme sa úplne rýži, ale varili sme samozrejme, že aj rýžu úplne štandardnú, takúto nejakú tmavú. No. Ako to nazveme? Tajomstvo našej lásky. Au! Si sa popálil? Strašne to je horúce. Ako naša láska. V rýchlej rekapitulácii. Tofu, hríbiky, cibuľa, cesnak, paprika. Sojové klíčky, mandlové, také zahustené nejaké mlieko. Smotana mandlová. Smotana, môže tam ísť kokosová, akákoľvek. Môžete tam dať aj bežné mlieko alebo bežnú smotanu. A čierna rýža. Okay? Tak, nech sa páči. Inak takto jedávame bežne, že vlastne my jedávame z jedného taniera. Daj si lasočka, poď nakrmi ťa. Aké to je? Musím dať len rýžu. Aha. Lolo. To presne sa, Ježiš, jaká si falešná. Vianoce v ústa. Ježiš, ja mám také fóry stále. Čo si chcel povedať? Ja ti dám Vianoce v ústach. Počka. Strich? Nie strich, to tam daj. Chválim ťa, ďakujem ti. Hej, je to zdravé, je to v pohode, je to jediteľné. Napíšte mi, koho chcete vidieť, vo Varíme z Veri.
varíme s Very. A inak teraz by si mohla spraviť takú edíciu, že varíme s Very, vieš? A teraz tu by bolo také, také jelenie kopito. Najdôležitejšie je zasmieť sa na vlastných vtipoch. To keď raz spravíš, láska, tak ja ťa budem uznávať. Varíme s Very. Diviačí guláš. Dobre, priatelia, píšte nám a držte sa a sledujte nás. Mm-hmm. Very, very, subscribeujte, komentujte všetko, čo treba. Aj Sci-Fi kanál, díky. Mňam. Good? Very good. Okay. Dochutil by som to ešte. Áno, je to málo dochutené.